Milí priatelia, som oblečený trošičku vo vojenskom, aby som naznačil to, do čo sa v nasledujúcich dňoch púšťam. Prijal som výzvu, nakoľko zdravotný stav je často závislý od toho, čo jeme a akým životným štýlom žijeme. A tak nechcem v tomto čase po 50-ke užívať hrbu liekov, ale to, čo sa dá prirodzeným spôsobom zmeniť, tak do toho sa chcem práve v týchto dňoch pustiť. Dvoch spoločníkov a trénerov, ktorí sú ochotní kedykoľvek ísť na prechádzku a na turistiku, mám vždy pri sebe. Po štvrtok mi pán doktor, ortopéd, ošetril ľavé koleno, ktoré už zrejme bolo dosť vyschnuté a praskalo v ňom. A tak v nasledujúcich dňoch budem musieť veľmi pozorne a s citom zaťažovať toto koleno. A tak sa mi trošičku sťažila táto výzva a predsa budem hľadať spôsob a cestu, ako to vyriešiť. Už 5 dní nemôžem koleno veľmi zaťažovať, a tak som zobral elektrobicykel. Na začiatok samozrejme je dobre obrátiť sa na Pána Boha s prosbou, aby celé podujatie požehnával. Nech milosť hora prichádza, aby sme dokázali naplniť to, čo sme si predsavzali. Na začiatku tejto výzvy vás chcem poprosiť o modlitbovú podporu. Ďakujem všetkým, ktorí na mňa budete s priazňou a s prosbou myslieť.